ideme zahrať Roblox. Áno, a asi viete, čo už asi ideme hrať. No tak niekto nevie, niekto vie, ale teraz moja najblúbenejšia hra na Robloxe je táto. A to hrám iba na mobile. Takže dneska si tu budeme hrať a musíme tam získať dobrého brainrota. No, kartu. Takže dajte si kofolu a popcorn a môžeme ísť na to. Ma tam pustí. Ura. Takže tu som ja. A toto mám ja. Takže ja som aj vyhral. Takže už som vyhral trochu. Trochu podporujem. Lebo ja na Xboxovom účte tam mám. A toto je najlepšie na svete. Fialový to není. Ale som hrozne pomalý. Takže ľudia a prepáčte, že ma tak na nič hlas, ale som chorý. Proste je to také hrozné. A ja si idem dať spítku. No, som rýchlejší. Ako je ešte. Dobre. Takže ideme. Takto. Ne! Ľudia, spadli sme a 115 spýtali. V mojom prvom účte na mojom Xboxovom účte tam mám tak 500 speed a som rýchly hrozne. Ale toto je furt neviem dať. To je hrozné. No, bylo to je fakt. Tak asi viete, že to je Roblox. Ne! Ale čo budete vraviť, keď natočím Broken? Jak musíme zistiť, že čo proste a potrebujeme jeden reperta. A viete čo, ja som taký. Idem, ale dobré, musím umrieť. Dobre. Je to môj, takže dobré. Dobre, si idem kúpiť rýchlosť. Dobre, napíšte mi dole do komentároch, čo by ste. Ako povedal som, že na Roblox Broken možno natočím, ale neviem teraz. Napíšte do komentároch, či by ste chceli ešte z tejto hry. Takže zase máme 128 speed, čo je dobré. No a ľudia, napíšte mi ešte do komentárov. Cez prázdniny budem mať proste pokoj, hej? Aby som proste mohol sa sústrediť na nové videá, aby som mal nejaké napady, ale cez prázdniny budem mať ten počítač, takže určite natočím ten počítač, takže ľudia, máte sa na čo tešiť. Tak máte sa na čo tešiť. Skoro som umrel a zase som umrel do prd. Ľudia, kto má rád Messiho alebo Ronaldo, like pre Messiho, odber pre Ronalda. Ja mám rád obidvoch, oni sú dobrí. A teraz ja mal
Jamal, Mbappé, no Mbappé tak moc nie, lebo keď pristúpil do toho Real Madrid, tak je fakt, že to Real Madrid fakt mi neznačia moc trochu. Ako je dobrý, má tých 15, ale proste, chápete, Real Madrid je taký, že proste teraz tam Mbappého a tak, a proste ľudia, chápete, Krajf, a to je za to 6. To bude ťažké hrať. Kamo! Skoro umrel. Dobre. Ja túto hru idem hrať, lebo je to ťažké proste. Je to ťažké proste hrať. Takže by som ťa veľmi chcel poprosiť, aby si odber dal, lebo až do konca mesiaca bude vychádzať na tomto kanáli daily content, čiže nové video každý deň o 14:30. Začneme to tak 6 minút, takže pohoda. A viete čo, ideme si zahrať krát 2K. Ja neviem, či budem natáčať dnes, alebo ja cez soboty tak možno natáčam. Neviem. No ale tak bude. Možno hej, možno nie. Level 7 mám, lebo som to hral, jak môžete vedieť. Hej, ma to na... Dobre, hej, ľudia. Nechaj to. Poď. Ak chcete vidieť book, ja proste na druhý účet a na prvý účet sa môžete, proste a druhý môžete. Viete? A tá ballerina kapučína nemôže. Umrel som, ale ukázal som to. Ako to môžete urobiť? Už netočíme skoro 8 minút. Dobre, ľudia, asi ideme na pas. Lebo fakt, nechcem moc. A toto by som si rád kúpil. Ono. A celkom... Je to dobrá hra, táto zážitková, ale má ukľudňovať. Jak môžete počuť, na neukľudňuje. Takže... Ale... tak poviem, či som rýchlejší trochu. No hej, už to pôjde lepšie. Poďme ballerina kapučína. A na Xboxe mám tak 174 level, takže pohoda. A ešte toto môžete urobiť a proste máte, že vás guľo nemôže zabiť, vidíte? Tak 15 level. Ale skúsime. Ľudia, ja som dal prvý, poďme druhý. Poďme tretí. Poďme štvrtý. Zvolni si môžeš urobiť len obraz, ale posteľ v tejto verzii ešte nebola pridaná. Posteľ bola pridaná až vo februári. No tak ma to sralo, takže... Skús vykraftiť posteľ, vážne to nejde. Úplne niečo iné ako to, že... O môj Bože. Ja mám no. Keď chcete z tohto videa sériu, napíšte do komentárov, ale aj sa dostať. Potrebujeme aj slavné diamanty, aby sme si vedeli urobiť obsidianový
Słyszy double jump. Korseczka aktywę. O, się pewnie. Mamo! No, ja myślę, że nie wali to bo także ludzie potem natoč im tu hru jako program a takže zatiaľ dovidenia, čaute a dajte odber, ahoj, budete mať šťastie do konca života a máte rád do konca života. Takže čus, čus, čus.